Národná rada vyzve podpredsedu Národnej rady Tibora Gašpara na pozastavenie výkonu svojej funkcie. V rámci prebiehajúceho súdneho procesu v kauze vraždy Jána a Martiny svedok pod prísahou vyhlásil, že Tibor Gašpar sa mal ešte ako policajný prezident dopustiť vážneho zastrašovania, dokonca sa mal vyhrážať fyzickou likvidáciou. A vzhľadom na mimoriadnu závažnosť tejto informácie je nemysliteľné, aby za týchto okolností Tibor Gašpar viedol schôdze Národnej rady, či inak reprezentoval Národnú radu. Toto nie je nejaká mafiánska telenovela alebo nejaký mafiánsky seriál, toto je Národná rada Slovenskej republiky a človek sa môže vážne obávať, čoho je podpredseda Gašpar schopný, ak sa mu niečo nebude páčiť, čo budeme v tejto sále hovoriť. Hlasujeme o návrhu pani poslankyne Remišovej. Prezentujme sa a hlasujme. Bolo 141 poslancov, 64 za, 76 proti, 1 nehlasoval. Návrh nebol schválený. Žiadam o doplnenie programu o nasledujúci bod. Uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky na prijatie, alebo teda uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky o skrátení volebného obdobia tejto Národnej rady Slovenskej republiky. A odôvodnenie je jednoduché, pán predseda. Budeme na tejto schôdzi diskutovať o možných formách referenda, ľudového hlasovania, aby sa skrátil parlament. A pritom máme ústavou konformnú možnosť, ako to urobiť. A keďže táto vláda už nevie vládnuť, háda sa medzi sebou a väčšina ľudí na Slovensku si praje jej koniec, tak podľa mňa je úplne legitímne a na mieste, aby to tento parlament urobil ústavnou cestou a ukončil toto trápenie. Šimečku, prezentujme sa a hlasujme. Ich bolo 142 poslancov, 65 za, 77 proti, návrh nebol schválený. Dovolím si dať takýto návrh. Ak neprejde návrh pani Remišovej, čo by mi bolo ľúto, tak prípadne skúsim dať ďalší návrh. Vo svetle najnovších informácií, kde odsúdený človek pod prísahou vypovedal niektoré závažné skutočnosti. Ja tie skutočnosti samozrejme nehodnotím, ani neviem, ani nebudem. Áno, človek môže v rámci svojej procesnej obrany použiť, čo chce, ale každopádne to spomenuté bolo. A ako som sa dozvedel, bolo aj komunikované z prostredia OČTK, že sa týmto skutočnostiam budú venovať a budú vykonané niektoré procesné úkony. Takže ten návrh by znel, že do vykonania tých nevyhnutných procesných úkonov, v zátvorke si kľudne môžeme dať výpovede aj pána Gašpara, by pán podpredseda NRSR, pán Gašpar, neviedol aspoň schôdzu. Prosím vás, aspoň toľko by sme si zaslúžili. Ďakujem. Hlasovať o návrhu pána poslanca Hlinu. Prezentujme sa a hlasujme. Bolo 143 poslancov, 65 za, 77 proti, 1 sa zdržal.